Keby ste zajtra zistili, že existuje hrozba, o ktorej nikto nehovorí, čo by ste urobili? Nič? Pokrčili by ste plecami a žili ďalej? Ľudia v organizácii Alatra sa rozhodli inak. Keď sa ukázalo, že nanoplasty prenikajú do každého kúta planéty a taktiež do ľudského tela, nespravili z toho konšpiráciu ani paniku. Vypracovali systematickú rizikovú analýzu, voľne dostupnú pre každého, pod otvorenou licenciou, teda vedu, ktorej rozumie každý. A potom ju priniesli tam, kde sa rozhoduje, do Európskeho parlamentu, na samity OSN, na univerzity. Organizácia Alatra je tiež hlasom tých, ktorí ho nemajú. Bráni slobodu slova, slobodu svedomia. Podporuje medzikultúrny dialog. A všetko to robia ľudia dobrovoľne, vo svojom voľnom čase, bez nároku na odmenu. Myslíte si, že takéto konanie je dôležité?